Závislosť na alkohole, drogách či pornografii je vážnou témou 21. storočia. Majú však možnosť závislí ľudia vrátiť sa do normálneho života. A čo preto všetko musia urobiť? O tom sa budeme rozprávať v dnešnom slovku diecéze. Naším dnešným hostom je Filip Buzák, ktorý je v Čenakole 3 roky. Vítajte. Ďakujem pekne. Poďme úplne od začiatku. Čo je Čenakolo? Čenakolo je vlastne komunita. Je to kresťanská komunita, ktorú založila jedna obyčajná žena. A komunita vznikla v Taliansku, kde po dlhých rokoch modlitieb tejto ženy, matka Elvíra sa nazýva, ako sa vlastne modlila a pýtala sa toho Boha, že čo od nej chce, pretože vedela, že chce dať niečo viac, že chce darovať ten svoj život, že nechce jednoducho ostať zavretá len v tom kláštore, ale chcela by nejak darovať samú seba. Darovať samú seba a pocítila takú túžbu, také volanie, že by chcela pomáhať mladým ľuďom, ktorých vydávala často aj na uliciach. Tam v Taliansku v tých dobách bola dosť veľká kriminalita. Začínali sa tieto drogy, ktoré sa sem dostávali zo západu, ten heroín, pervitín a tieto veci. Proste bolo strašne veľa mladých ľudí, ktorí začínali byť závislých na týchto drogách a jej sa to tak dotklo. A ona dlhé roky za to modlila, až potom, po možno 20 rokoch, možno viac, dostala kľúče od prvého domu, ktorý, tento dom bol, dá sa povedať, zdevastovaný. Bol úplne schátraný, opustený. Bolo to v mestečku Saluzzo, čo bol taký prvý a zásadný veľký krok k vytvoreniu vlastne tohto všetkého, tohto diela, ktoré začal vytvárať Boh v matke Elvíre. A už tam do toho domu prišla s prvou skupinkou chalanov, ktorí sa ku nej nejak utiekali, keďže nejakým spôsobom zistili, že sa zaujíma o takýchto ľudí a začali spoločnými silami tento dom rekonštruovať. Matka Elvíra mala taký dar, mala takú veľkú charizmu a už vtedy povedala, že ona vtedy videla to miesto plné radosti, úplne zmenené a videla tých mladých ľudí, ktorí sa radujú, ktorí spravili ten krok, ktorí v budúcnosti spravia ten krok z tej temnoty do svetla, čo je vlastne aj logo našej komunity, z temnoty do svetla. A takto vlastne sa začal tento príbeh. To bolo v roku 1986. Áno, 1986, 16. júla na sviatok Panny Márie Karmelskej, keď otvorili tento prvý, čo je dnes materský dom, ktorý dodnes funguje v Taliansku a takto sa začali sa rozrastať domy, najprv po Taliansku, pretože bol veľký dopyt potom, tí mladí ľudia začali klopať na dvere tej komunity a boli to hlavne ľudia mladí, ako hovorím. V ktorých miestach sa nachádzajú tieto komunitné domy? Tak, ako som povedal, najprv sa začali rozrastať tam po Taliansku. V okolí toho Saluzza pribudol druhý dom, tretí dom, pretože tí mladí chodili jednoducho klopať na tie dvere a už nestačila tá kapacita toho jedného domu. Tak matka Elvíra nejak ako spoločnými silami aj s tými ľuďmi, ktorí začali byť na blízku tej komunite, tak jej poskytli tiež potom ďalšie a ďalšie priestory, nejaké domy získali. A to všetko skrze, dá sa povedať, skrze Božiu prozreteľnosť. Tým sa vyznačuje naša komunita, že od nikoho nepýtame žiadne peniaze, ani pri vstupe, ani za, dá sa povedať, pobyt v komunite. Nikdy komunita nepýta žiadne peniaze a celá komunita funguje na princípe Božej prozreteľnosti. A táto Božia prozreteľnosť sa postarala o to, že dnes máme na svete viac ako 70. Čo je, tu na Slovensku je jeden, jak som vravel, ten náš, odkiaľ prichádzam a tak najbližšie v okolí sú aj v Rakúsku je komunitný dom, v Poľsku sú asi 3 domy, potom v Chorvátsku sú myslím 4 alebo 5 domov, v Taliansku je viacej domov, tam ich je desiatky a sú aj domy pre dievčatá. Tá komunita, dá sa povedať, že je taká škola života.
pretože aj celý ten program sa nastavoval tými rokmi, tými skúsenosťami, jak sami tí chalani videli na sebe, že čo potrebujú, čo im robí dobre a ako sa môžu vlastne ľahšie dostať pomocou čoho z tej závislosti, tak sa nastavoval aj ten program tej komunity. Do komunity nemusia prísť len ľudia, ktorí sú závislí na látke. Napríklad chodia dnes ľudia, ktorí sú len smutní, nejakí stratení v živote, stratili nejaký zmysel, alebo upadli do depresí, nejaký ten syndrom vyhorenia alebo niečo také. Proste ľudia, ktorí chcú znovu nájsť sami seba. Čiže ak tomu dobre rozumiem, tak Čenakolo sa momentálne venuje aj chlapcom, aj dievčatám, ale tie domy sú vlastne že rozdelené. Áno. Že v žiadnom dome nie sú chlapci a dievčatá spolu. Áno, sú rozdelené tieto domy. Tých dievčenských domov nie je tak veľa, keďže tie problémy majú tí chalani asi viac, ale áno, sú rozdelené, čo asi by nerobilo ani dobrú krv, keby je to od začiatku, že ten človek príde proste s tými svojimi problémami zničený z toho života a hneď viete, ako to je chlapec, hneď sa mu zapáči dievča a potom stratil by vlastne možno z začiatku ten taký správny smer, že prečo prišiel a už by riešil nejaké vzťahy. Jasné. My tu na Slovensku, ten náš dom, ten je čisto zameraný iba na chlapcov? Áno, tento dom na Slovensku nemáme pre dievčatá. Najbližší dom pre dievčatá sa nachádza v Poľsku, v meste Sušec. Už ste síce spomenuli, že aké teda tie problémy, s akými problémami ľudia prichádzajú. Skúsme to ešte raz tak nejako zadefinovať, že aké sú teda aktuálne tie problémy mladých ľudí, chlapcov, dievčat, môžeme to tak dokopy, ktorí prichádzajú práve si po tú pomoc do toho Čenakola. Sú to ľudia, ktorí majú problém so závislosťou. Na začiatku to boli, dá sa povedať, že len títo ľudia, narkomani, závisláci na heroíne, na pervitíne a tak ďalej, ktorí klopali na dvere. Ale dnes, ako ide doba napred, tak mnohí ľudia chodia aj s problémami dnešnej doby, čo sú závislosti na elektronike, na internete, mnohokrát na pornografii a takýchto veciach. Jednoducho tie nástrahy dnešnej doby, ľudia sa strácajú v sociálnych sieťach, na TikToku a niekoľko hodín denne sú schopní jednoducho scrollovať obrazovku a nevnímajú realitu, chodia aj s takýmito problémami dnes ku nám. Za akých podmienok sa dá do komunity dostať? Stačí zaklopať na dvere a proste vstúpite do komunity, alebo je tam nejaký proces? V prvom rade komunita vyžaduje aj to, aby kráčala aj to najbližšie okolie toho človeka, ktorý má problém so závislosťou, aby kráčala aj jeho rodina, povedzme. Nie je to vždy len rodina, ale vždycky sa tam vyžaduje, aby niekto stál pri tom človeku pri tej príprave na vstup. A tam vtedy sa kontaktujú vlastne na našej stránke aj. Na stránke čenakolo.sk sú kontakty na týchto ľudí, ktorí už nasmerujú, ako pokračovať ďalej. Dodnes fungujú rodičia, ktorí robia kluby. A tieto kluby sa robia v Piešťanoch. Bývajú každý piatok a každá rodina vlastne musí na začiatok absolvovať, myslím, 2-3 sedenia na týchto kluboch, kde sa stretáva prvotne rodina toho človeka, ktorý má problém. Vlastne už keď príde na to, že ten človek už vie o tom, že sa rieši niečo také ako komunita, je dôležitá v tejto príprave aj taká izolácia toho človeka. A tí, ktorí sú tam už dlhšie, im dávajú také cenné rady, ich konfrontujú s tou realitou, že čo môžu robiť a ako môžu predchádzať tomu, aby a tak ďalej. A po tých kluboch, po 2-3 stretnutiach, ako som povedal, už sú samotné stretnutia chalanov, kde prídeme aj my, chalani z domu komunitného, odtiaľto na Slovensku, ktorí už sme tam dlhšie, takisto, ktorí už sme nejakým spôsobom dali dokopy ten svoj život. A my sa tam vzdielame takisto s tými chalanmi, hej, vlastne zisťujeme, aký je problém, takisto im dávame nejaké rady, odporúčania a tak ďalej. Takisto po 2-3 takýchto stretnutiach už môže prísť samotný chalan
na začiatok sa chodí na také pracovné dni. Čiže dávame aj takú možnosť tých pracovných dní pozrieť sa, ako fungujeme, byť tam s nami 2-3 dní, znovu sa vrátiť a potom dáme nejaký čas na rozhodnutie, že či vážne chce ísť do toho a už môže vstupovať. Ako vyzerá taký bežný deň v Čenakole? Už pre tých, ktorí sú tam teda, povedzme, že na dlhšie. Jeden z hlavných pilierov celej komunity je modlitba, viera, Boh. Čiže my deň začíname s modlitbou svätého ruženca a modlíme sa 2 až 3 ružence denne počas toho programu, ale začíname deň s radostným ružencom, aby sme sa tak trošku radostne naladili na ten deň. Potom sú tam raňajky, čo raňajkujeme všetci spolu. Ako vždycky, keď je niečo také spoločné, všetci sa držíme spolu, nikto nie je sám v komunite. A po raňajkách sa ideme prezliecť do pracovného a každý už je zaradený na nejaké miesto svoje pracovné, čo vlastne sa týka len pozemku domu a okolo domu. Niekto je v kuchyni, napríklad 2 sú v kuchyni a to je taká konkrétnejšia úloha, ktorú ten človek dostane. A takisto musí sa tam konfrontovať sám so sebou, pretože komunita je taká, že človek si nevyberá, že ja teraz nechcem ísť do kuchyne, nebaví ma to, alebo neviem variť. Jednoducho dostane tú úlohu, je tam hodený a teraz sa musí naučiť plávať, ako sa hovorí, že je hodený do vody a vlastne vždycky tam je čo robiť. Máme veľkú záhradu, v lete si pestujeme zeleninu, máme maštal, máme svoje kravičky, máme prasiatka, zvieratka, zajace. To takisto majú chalani na starosti, úloha maštal, kuchyňa, potom je upratovanie. A po pozemku sa robia rôzne veci, okrasná záhrada, máme jazierko okrasné. Vždycky je čo robiť, hej, stromčeky a tak a jednoducho okolo domu sa dá povedať. Čiže cez deň vlastne pracujete v tých priestoroch toho domu a potom aký je ten ďalší program? Tak po práci ideme naspäť do domu, čo však dáme si sprchu, dáme sa dokopy, potom je tam nejaký aj voľný čas. Snažíme sa, aby to bolo také vyvážené, aby toho nebolo ani veľa toho voľného času, pretože veľakrát potom človek sa môže aj stratiť v nejakých svojich myšlienkach. Veľakrát tí mladí chalani, čo sú len chvíľu v komunite, sú hlavou vonku, rozmýšľajú o tom, čo je vonku a tak ďalej, že kto ich čaká. Ale vždycky je také pravidlo, že nikdy nie sme sami v komunite. Vždycky sme aspoň 2, aby sme niekoho mali na blízku, aby sme vedeli proste pozdieľať aj tie svoje pocity. Aj toto sa učíme v komunite a hlavne takisto ja som sa naučil hovoriť o tých svojich pocitoch, čo som nebol naučený vonku, pri tom štýle, akým som žil ja. A zabudol som proste zdieľať tieto veci a možno aj to ma privedlo k tomu, že som padol do závislosti. Je nejaký obmedzený počet rokov, ktoré môže človek stráviť v Čenakole? Komunita sa nedá porovnávať s nejakým resocializačným zariadením alebo s nejakým liečením, kde ide človek na 3 mesiace, na pol roka. Pretože komunita pri závislom človeku predkladá 3 až 5 rokov. Ale nie je to nijak časovo limitované. Keď sa človeku zapáči ten život v komunite, on tam môže ostať žiť aj celý život. Rozumiem, jasné. Keď už sme teda v tej etape nejakého vrátenia sa späť do normálneho života, majú ľudia, ktorí sa stretli s nejakou závislosťou, šancu vrátiť sa do toho normálneho života? Tak, určite majú veľkú šancu sa vrátiť, ale to je tiež také diskutabilné táto otázka, pretože keď som rozmýšľal nad tým, že čo je vlastne ten normálny život. Mnohí ľudia vonku proste sa naháňajú za materiálnymi vecami, peniazmi a tak ďalej, tá mamona nejaké, ostávajú len na povrchu a mnohokrát stratia nejaký zmysel, nejaké hodnoty a ja takisto som si pred komunitou myslel, že nemal som takú predstavu vlastne, čo je ten normálny život. Takisto som sa naháňal za peniazmi a chcel som mať najlepšie auto a tak ďalej a najkrajšiu ženu, ale vlastne ja som až teraz v komunite objavil, že ten život je v maličkostiach, v jednoduchosti a hľadaní samého seba, nejakého zmyslu. Ja som našiel napríklad zmysel v tom, že môžem darovať sám seba a takisto môžem slúžiť druhým. Napríklad chalanom, ktorí teraz prichádzajú do komunity s problémami, s mojimi skúsenosťami tiež, čo som si tým prešiel, môžem im nejakým spôsobom pomáhať. Ale určite je veľká šanca vrátiť sa do normálu, ale
tomu musí predchádzať, ja myslím, a takisto z vlastnej skúsenosti môžem povedať, ja som bol roky závislý na pervitíne, že som musel padnúť najprv na svoje dno, na vlastné dno, kde som nemal nikoho okolo seba, stratil som priateľov a vzdialil som sa od rodiny, proste bol som bez peňazí, bez práce, mal som problémy so zákonom a tak ďalej. Každý má niekde inde ten limit, ale musel som padnúť na to svoje dno, kde proste jedného dňa som sa pozrel do zrkadla a už som ani nespoznával sám seba. Bol som úplne vyhoretý znútra, tá droga zabila všetky moje emócie, nevedel som už spravovať ani emócie, bol som taký prázdny a zničený či fyzicky, ale hlavne psychicky a duševne. Znútra cítil som taký smútok, nevedel som ako ďalej, nevedel som sa pohnúť. A tam vlastne prišiel ten krok z temnoty do svetla, sa dá povedať. Kde som oslovil moju sestru, mladšiu, ktorá poznala komunitu cez jedného chalana a ona mi dala už predtým takú pomocnú ruku, že vie o tejto našej, dnes hovorím našej, lebo som v nej, že vie o komunite. Ale mal som to v podvedomí, dlho som o tom vedel, ale ďalej som robil proste zle som robil sám sebe, ďalej som si išiel a klamal som sa seba, že to dokážem sám, ale človek, keď si myslí, že to dokáže sám, poviem, nedokáže. Potrebuje niekoho, aspoň jedného človeka, ktorý bude stáť pri ňom, pretože človek, ktorý je tak hlboko v závislosti, sa mizivé percento, že by to dokázal sám, že by sa postavil na nohy. Čiže som poprosil o túto pomoc a to bol taký zásadný krok. Začali sme chodiť na tieto stretnutia, teda najprv rodičia na tie kluby, potom ja na tie kolokvie a tak som vstúpil. A do začiatku to bolo aj pre mňa veľmi ťažké, pretože aj človek, ktorý sa chce naozaj zmeniť, musí mať hlavne v sebe takú túžbu, že už tak ďalej nechce žiť, že chce niečo spraviť s tým svojím životom, že už bolo toho dosť, ale vtedy musí človek zanechať tú svoju minulosť. To všetko, čo napáchal a nehať aj tých ľudí, aj tú starú partiu, mnohokrát aj frajerku, alebo neviem, hej. A proste ísť, spraviť taký krok do neznáma. A dôležité tam je aj také odpustenie. V prvom rade aj samému sebe za to všetko. Veľakrát my závislí ľudia stratíme takú nejakú sebaúctu alebo jednoducho prestaneme sa mať radi. A stratíme hodnoty a práve v tej kaplnke pred tým Pánom Bohom ja som v komunite znovu našiel vieru. Nikdy som nebol nejak veriaci, že by som chodil vonku do kostola alebo že by som sa modlil. Ale práve toto je tá vec, v ktorej je komunita výnimočná, že tam sa to lieči Pánom Bohom. Lebo tie zranenia mnohokrát, kvôli ktorým ľudia začnú brať nejaké látky, drogy, si začnú proste nevedia sa konfrontovať s tou realitou, nevedia prijať buď seba, takí, akí sú, alebo nejaké problémy, začnú piť, začnú fetovať. Tak za tým všetkým sú väčšinou nejaké zranenia vo vnútri. Či už z detstva, alebo nejaké zranenia zo vzťahov, alebo z rodín. A práve toto sa dá vyliečiť len pred Pánom Bohom, myslím. To je krásna myšlienka a veľmi dôležitá. Ďakujeme vám, Filip, za rozhovor aj za vaše osobné svedectvo. A vám, milí diváci, ďakujeme, že nás sledujete. Vidíme sa na budúce.